Čauko, ja som Marek a vítam ťa pri novom videu. Nedávno som mal cestu do Žiliny a rozhodol som sa, že si zoberiem svoj foťák, dám si na čelo GoPročku a spravím POV street fotografii v Žiline. Dúfam, že sa ti video bude páčiť a poďme na to. OK, takže som momentálne v Žiline na stanici. Bol som vlastne predať svoj starý objektív 70-200. No a som sa rozhodol, že si zoberiem takto foťáčik a že skúsim si spraviť nejaké point of view fotenie. Môj setup je vlastne A7 III a 2470 Salone 4 vlastne od Zeisu. Je to taký, dá sa povedať, lepší seťák. Len tam bol odstavený taký vlak, hentie, takže tam by som sa mohol dostať. Žilina, osobní vlak 7547 linky S3 železnice. Chcel by to ísť trošku bližšie. Máte auto 50 centov? Nemám momentálne pri sebe.
škoda, že je to jedno voľné otvorené okno. Ale už aj pomaly kvitnú kvietky ako. Fialový. Kokos, v živote by som nepovedal, že si idem kvietky nafotiť. Ujeb naplno. Ikonické toto v Žiline. Pohode, táto diera sa mi tu páči. Ale takto tú väžu. Vlastne tu je krásne vidno to, čo robí ten objektív, že keď je viac približený, tak dívajte, mám, dá sa povedať, iba časť tej budovy v tom oku. Ale keď to oddialím, priblížim sa. Paráda. To sa mi páči. Aby tam tá väža bola celá. Tak. Zaostríme tuto na chlapíkov. Prepáčte mi, že neviem, kto to je. Čo tam je? Aj, no, dobre, Cyrila Metod na chlapíkov. Chlapci moji. Tak, ešte by som nejako toho Cyrila a Metoda. Tie vrabce, jak sú tam, to je strašne pekné. Tu je vlastne aj reflektor. V noci by toto mohlo byť fajn. V noci by toto... Tam je zase ten miráž sprostý. Škaredý. Tam je zase lampa. Tak s tým divadlom to môžem, to je pekné. Divadlo je pekné. No, takto. Strašne môj najväčší problém, čo sa týka fotenia, tak je určite komponovanie. To je u mňa najhoršie, že neviem to dobre nikdy skomponovať, ako keby. Tak, dám ich takto, chlapcov. Ešte mi to najho aj pekne ostri, dívaj, hej. Pekne. Divadlo odfotíme. Môžeme ešte na šírku takto spraviť. Keď chcem tam celú tú budovu, on tam má zrovna vysielať, nevadí, vymažeme. Dáme si to pekne tuto na tie tretinky. Tak,
kroky dozadu. Strašne sa mi tu ľúbia tieto kruhy. OK, tak ja som akurát dokončil edit tohto videa a dúfam, že sa ti toto video páčilo. Do komentárov mi môžeš napísať, ktorá fotka sa ti páčila najviac. Označuj 1, 2, 3, 4, 5, neviem koľko ich tam je, asi 13 alebo 15. No a ešte jedna dôležitá vec, čo sa týka kanála Endurko, YouTube kanála Endurko. Chcel by som sa vás spýtať, že či by vám nevadil vlastne aj takýto typ kontentu na tomto kanáli, či si mám zvlášť zakladať druhý YouTube, že či vám to proste sem nesedí, alebo vám to tu vadí, takýto typ videí, alebo vám to je jedno, alebo naopak práve, že vás to zaujíma a baví. Takýto typ videí vlastne by som chcel robiť aj čo sa týka závodov z endura. Tiež by som si dal GoPročku na hlavu, pofotil by som a tiež by som to vlastne takto prestrihal, ako to bolo napríklad aj tu. A ak sa ti to páčilo, tak určite ma poteší každý like a každý odber a dúfam, že konečne tento rok dosiahnem už konečne tú 1000 vysnívanú. Dobre, prajem ti ešte pekný deň a uvidíme sa pri ďalšom videu. Čauko.